Indícia znie? 3 spodné. Pracujete v stomatologickej ambulancii? Nie, tak 2 stomatologické. Tak 200? Keď Emil prišiel, tak Marian mi sepol, že jo, privezol Moniku. Tak takto poznáme nášho. Podľa toho, čo som počul, tak to asi bude muž. Je to muž. Má aj vynikajúci hlas. Má, áno. Má sa objaviť teraz seriály Ultimátum. Jasné. Tak je to definitívne Peťo Kočiš. Inkognito vo štvrtok o 20.35 na Jojke.